Ty si strašný chudáčik. Vítajte v politickej konzerve. Nemáš právo kričať a nadávať po ľuďoch. Slová, ktoré zazneli z úst bývalého poslanca Miroslava Suju, nie sú len obyčajným výkrikom v burlivej politickej aréne. Sú mrazivou ozvenou hlbokej frustrácie, ktorú v sebe už celé roky nosí obrovská časť našej spoločnosti. Tak Igorovi Matovičovi sa zrejme máli nadávanie poslankyňam v Národnej rade. Taká múdra jak rádio. Uberám. Kráva. A tak sa vybral po Slovensku, kde nadáva bežným ľuďom. Ty si chudák. Ty si strašný chudáčik. A všetkých, ktorí s ním nesúhlasia, označuje za dezolátov, zbabelcov a podobne. A takto sa presne správajú dezoláti. Poď sa sem Kde sú dezoláti tie ukázať. peniaze z momie? Nadávaš? Prečo ty mi nadávaš? Keď Suja otvorene a nekompromisne odkrýval kauzy spojené s érou Matovičovej vlády, netrafil len do živého. Nastavil neúprostné zrkadlo obdobiu, ktoré sa do novodobých dejín Slovenska zapísalo nesmiernym chaosom, ponižovaním občana a hlbokým úpadkom elementárnej politickej kultúry. Tvári sa, ako keby nikdy nebol vo vláde. No všetko, čo tu predvádzal ako premiér, si veľmi dobre pamätáme. Dnes kritizuje súčasnú vládu, no mnohí si stále pamätajú jeho vládnutie. Biznis okolo momiek. Aj miliónové zákazky, ku ktorým sa ako keby zázrakom dostávali ľudia z jeho okolia. Je hanbou súčasnej vlády, že viacerí politici, ktorí v nej dnes sedia, nám pred voľbami sľubovali dôkladné prešetrenie Matovičovho manažovania pandémie. No a ani po rokoch sa však nič nedeje. Kde sa podiela úcta k človeku, kde sa stratila prirodzená pokora a bázeň, ktorá by mala sprevádzať každého jedného politika, ktorému národ načas zveril do rúk osud krajiny. Cirkus namiesto štátnickosti. Pozrime sa na to, kam až dokázala klesnúť slovenská politika. Namiesto vážnej debaty o budúcnosti národa, namiesto hľadania riešení pre chudobnejúce rodiny a upadajúce regióny sme svedkami nedôstojného divadla. Legendárna Matovičova túr, kde sa po námestiach chodí s basketbalovým košom, kde majú ľudia triafať loptu, aby za odmenu dostali mikvinu, je dokonale výstižné metaforou tohto politického úpadku. Je toto skutočne úroveň, ktorú ponúkame národ s bohatou históriou a tradíciami? Matovič si spokojne behá po Slovensku a vykrikuje, že nepotrebuje ochránku. Samozrejme, že nie, keď ho chránia policajti za naše peniaze. Presne takto vyzerajú dezoláti. A pritom bežne nemá problém urážať obyčajných ľudí, iba preto, že majú iný politický názor. Kritizovať vládu má právo každý. No ponižovať občanov a nadávať im, toho je schopný len Matovič a demokrati. S Jarkom Naďom, tým s tou modrou krvou, ktorý tiež ľuďom neváhal nadávať. Znižovať politický zápas a správu štátu na úroveň jarmokovej atrakcie, kde za trafený kôš sa rozdáva merchandising ako v lacnom zábavnom parku a je výsmechom do tváre každého jedného pracujúceho človeka z občanov, sa robia len figurky v show jedného muža. Komparzisti, ktorí majú tlieskať výstrelom a znášať neustále útoky. Národ nie je fackovací pánák. Konzervatívne hodnoty nás odjak živa učia jednej zásadnej pravde. Autorita bez rešpektu je len tyrania, moc bez skutočnosti, obyčajná svojvôľa. Riadne spravovanie štátu nemá byť urevanou show, v ktorej sa zo stretnutí s ľuďmi stáva stoka. Ale čo čakáme od človeka, čo si z vlastnej ženy, Pavlínky, urobí bieleho koňa? A potom sa čuduje, keď na ňu poukazujeme. Čo čakáme od človeka, ktorý dokáže povedať, že jeho mama na Fábii obcestovala celý svet za jeden jediný rok, len aby pán Igorko nemusel platiť vyššie dane? Také typické Matovičovské. Ale vykrikovať, že tamtí kradnú a tí kradnú, to je v poriadku. Ale zabudol ukázať prstom na seba. Na to, ako previedol peniaze na svoju manželku.
Na to, ako sa mnohí nahrabali počas jeho vlády. Na to, ako zmizli miliardy. To už na to zabudol. Urážok, ponižovania a lacného pútavého divadla. Ako odkaz tým vysielame mladšej generácii, že politika nie je o službe, o obete, o budovaní spoločnosti, ale o hlasnejšom, kto viac zakričí, čo je viac bizarnejšie a čo je šialenejšie. Národ nepotrebuje lídrov, ktorí si svoje zlyhania, nekultúrnosť a neschopnosť vládnuť prekrývajú hystériou, ukričanosťou a ukazovaním prstom na druhých. Slováci nie sú fackovací panák pre nálady a záchvaty zakomplexovaných politikov, ktorí si plnia vlastné egá na úkor dôstojnosti celého národa. Návrat k návratu tradícií, poriadku, odkrývanie starých kázní, hriechov, minulosti a prešľapov moci nie je len politickým bojom, je to svätá povinnosť voči pravde a spravodlivosti. To je najdôležitejší odkaz, ktorý dnes musí zaznieť z každého kúta Slovenska, je oveľa hlbší a zásadnejší. Slovensko si zaslúži dôstojnosť. Mocní tohto sveta by nikdy nemali zabúdať na to, že poslanecké či premiérske kreslo je len dočasné prepožičanie moci od ľudu. No hanba za stratu ľudskosti, za urážanie občanov a za degradáciu štátnych symbolov a inštitúcií na úroveň puťovej show. Táto hanba trvá večne. Je najvyšší čas vrátiť do nášho verejného života poriadok namiesto večného chaosu. Zásadovosť je namiesto populistických výstrelkov. Elementárnu úctu k ľuďom bez ohľadu na to, aký majú názor. Zastavme tento cirkus, vráťme politike jej pôvodný, vážny a štátnický rozmer, pretože náš národ si nezaslúži byť len divákom v cudzom, nedôstojnom divadle. A čo si o tomto myslíte vy, vážení priatelia? A zanechajte nám váš komentár. Ďakujeme vám, vaša politická konzerva.